Rozmýšľali ste niekedy o tom, prečo na poloprázdnom parkovisku auto nezaparkujeme ďaleko od ostatných, ale radšej vedľa iného auta? Univerzitný profesor Rob Henderson, to poznáš jasne, tvrdí, že za to môže efekt reklamy. Množstvo tovarov a služieb, ktoré nás obklopujú, narastá neuveriteľne rýchlo. Je pre nás nemožné všetko si odskúšať a preto sa spoliehame na názory ostatných ľudí. Túto techniku marketingu často využívajú v reklamách, kde určitý produkt odporúča 9 z 10 opýtaných. Podľa profesora u nás rovnak aké podvedomie funguje aj pri tom parkovaní na tom poloprázdnom parkovisku. Henderson. No. Volal mi Robino. A chcela by som to tiež vyskúšal, že na poloprázdnom parkovisku. No nájdite poloprázdne parkovisko, všetky sú plné. Pravda. Nenájdete u nás. No. Ale pri rasochách majú voľno. Tam je pre kamióny. No, chcel som povedať ešte, že tento Robino to dotiahol tak ďaleko, že on vždy dokázal zaparkovať iba na poloprázdnom alebo poloplnom. A raz sa dostal na prázdne parkovisko, on nevedel zaparkovať. Spôsobil veľký škandál, že čo to je, že sa tu nedá parkovať, lebo je to celé prázdne. No a dneska ho pozorujú odborníci. Štátny efekt je to, čomu ja pri sám zemi nerozumiem. Že prečo najhoršie to na mňa pôsobí pri voľbách, keď niekto volí stranu podľa toho, že si myslí, že ona dostane najviac hlasov. To je ako, vtedy si vždy spomeniem na ten slávny výrok, už neviem koho, tuším Murphyho, ktorý povedal, jedzte kravské lajna, ľudia. 5 miliard much sa nemôže mýliť. Nechutí to zlé. Ale to... Toto inak vysvetľuje aj to, že prečo má Boris Kollár taký úspech u žien, lebo ho odporúča 9 z 10 matiek jeho deň. Inak keď si pri tom... Je to neuveriteľné, ale naozaj asi pred týždňom mi kamarát z Brna poslal, posielame si také veselé MMS-ky, SMS-ky a tak mi poslal tento vtip, to je presne k tejto téme. Proč vždy doporučuje novou zubní pastu jen 9 dentistu z 10? Co je zač ten debil, co sa mu furt nieco nelíbí? Ďakujem. Ďakujem, Bobane, padlo mi to k téme, výborné. No len k tomu parkovaniu mi tak prišlo, že, lebo jedna vec je takto zaparkovať, ale niekedy sa naozaj, že strašne sa tlačia tie autá na seba a zvlášť ja nechápem tých, čo maľujú v tých podzemných garážach tie čiary, lebo autá sú stále väčšie a väčšie a tie boxy sa stále zmenšujú a zmenšujú. Ja chápem, že chcú zarobiť a napchať tam, ale potom naozaj tam vidíte tí ľudí, jak vycúvávajú, že všetci tam začne to všetko pípať, lebo majú zapnuté tie smerovače a potom furt tam počuje zrazu, že a potom prídu aj veľakrát tie manželky domov a že zlatičko, parkovala som, oškrela som ti auto a chlapi naštvaní. Hej. Jak si mohla tam, že... A tie ženy na to majú potom odpoveď, na ktorú my potom chlapi doplácame, lebo ženy nám povedia, no, jak som mohla? Vieš, jak som mohla? Keď 10 rokov mi vraví, že toto je 20 cm, tak... Tak som mohla. A ja by som ti povedala, na budúce chuť nakupovať ty. Jedno s tým boskávaním. Ja teraz si kladiem otázku, lebo to je, že niekde je boskávanie. A sme ešte není. Ja tam nie sme. Ešte nie. A ja rozmýšľam, čo si to spojil. Prepáčte. Ja som ako ten Slovák pri Niagare. Poznáte starý decký. Furt na to myslíš. Milan sa už ponáhľa. No. Ká sa ponáhľaš, veď už vydrž. Ja točím osmičku. Okolečko navyše, dobre. Nie, ja len ešte chcem k tomuto, že hrozne som rád, že s tým parkovaním, jak to je s tým parkovaním, že tak nefunguje aj na záchodoch s pisoármi. Vieš, že keď ty čuráš, tak by k tebe priparkoval ďalšie úplne na blízko. Ale toto je pravda. Toto, ja neviem prečo, ale vy to ženy nemôžete zažívať, lebo vy nemáte otvorené
boxy. No veď chvala Bohu ešte, no, aby sme to mali otvorené. Ale si predstav, že my to máme. A to je... Chvala Bohu, akože aby si niekto... Nechcem si to ani predstaviť. Vieš, aký to je hrozný pocit, že ty sa postavíš, že teraz musíš akože ten očný kontakt držať hore. No. Vieš, a presne, a teraz stojíš, a tie, ale my máme tak vďaka tomu vypestované periférne videnie, že ako náhle zrazu a ty, že hej. Že proste, lebo ty nechceš, aby niekto akože, že sa pozrel. A najhoršie na týchto veciach akože sú také, keď sú takí tí machri, lebo ti to nedá, keď niekto príde a sa postaví o pol metra od za teba dozadu, si robíš, no určite. Akože, vieš, no určite. A teraz ti to nedá, tak sa akože kúkneš a ty vlastne zistíš, že on proste len si nevie rozopnúť, vieš. Takže... Prečo vy neprotestujete? Že prečo ale vy ešte... nejdete na námestie a neprotestujete, že chcete mať kabinky aj vy? Prečo? Však to... Vieš čo, no, nepáči ono, sa vám to? Je to racionálny návrh, pretože no. Tomáš to môže potvrdiť z vlastnej skúsenosti, jak stojí pri tom pisuári a sa niekto na ňo pozrie a povie, aha, hudák. Ale tak toto už je, tak mňa ste tu vysmievali, že som sa už dostal niekde inde. My hovoríme o parkovisku, tak už prestaňte čúrať na parkovisku. No. Ale Maroš, nie si ďaleko od pravdy, lebo to sa mi raz presne stalo, no, že chlapík takto pri pisoároch, cíkárov sa obzrel, že a pán Hudák, a to, že zdravím. No. Čo urobíte? Ale no tak to je známa filmová tvárička, ale to no, všetci poznajú a všetci to hovoria, ale stalo sa to pôvodne Karolovi Čálikovi, nech mi to prepáči, v Trnave na stanici, že cíkal a prišiel taký pán, ktorý niesol už niekoľkoročnú opicu na hlave, celý ufúlaný, sa postavil takto a tiež takto čúral a potom sa pozrel a spoznalo. Prechytil a známa filmová tvárička.